No. Hej? Hej, tak to je to dobré. Uh-huh. Super, hasič v akcii. Nedám si dole nohavice? Nie. Prečo nie? Tak veď, a tam nebudeš holý hasiť požiar. Á, tak. Tu máš sekeru. Sekeru? Ty chceš vo mne zabiť absolútne môj prírodzený sexepíl? Otoč sa inak. Nie tak, nie. Inak... No veď mi povedz, veď ty vieš, ako to má vyzerať. Dobre. No? Tak. Tak to je to dobré, Luka? Super. Máš rada sekery? Ti môžem kúpiť k narodeninám nejakú, no? Čo? Nie. A na tú kávu, kedy pôjdeme? Čo? Mám, urobíme aj nejakú spoločnú, nie? No, jasné, čo, poď. Nie. Odfúďme ešte takto a končíme. Končíme? Áno. Ale nie, práve som sa začal vžívať do role hasiča. No, dobre, tak úsmev. No. Ešte jedna. Dobre. Máme? Máme. OK, tak dobre. Páči sa. Dobrý deň, vás Polok. Dobrý, pani Očerášová. Veľmi sa ospravedlňujem, ak som prišla nevhod. Ale nie, my sme už skončili. Hľadáš Sergeja? Nie, hľadám Šimona. O čo ide? Viem, že s mojim synom ste nevykročili práve najlepšou nohou. A tak som si myslela, že teraz, keď ste spolu tých hasičov, bolo by fajn osláviť to a zahladiť tie drobnosti u nás na chutnom obede. Ale to je zaujímavé. Odkedy som sa stal hasičom, ste ku mne všetci milší. Fajn, tak môžem s vami rátať? Samozrejme. Ďakujem.